vieš, čo je na osamelosti najhoršie? Že sa cítiš sama, aj keď reálne sama nie si. Môžeš byť v kolektíve, kde je milión ľudí. Môžeš byť v škole, kde máš milión spolužiakov. Alebo doma, keď sedíš pri večeri, máš okolo seba svojich blízkych, ale stále máš pocit, že si sama. Stále máš pocit, že keď niečo povieš, tak ti nikto nerozumie. Stále máš pocit, že ani nemôžeš reálne povedať, čo si myslíš, že môžeš sa chovať prirodzene, nemôžeš byť úprimná, nemôžeš byť sama sebou. Stále máš pocit, že si sama. Ahoj, moje meno je Alex a v dnešnom videu sa budeme rozprávať na veľmi dôležitú tému a tou témou je, ako sa necítiť osamelo. Tak poďme na to. Celé svoje dospievanie som sa cítila osamelo. Nie, mala som veľa kamarátok, nebola som sama, ale všetky tie kamarátstva boli povrchné. Nemohla som sa nikoho spoľahnúť, vždy som sa mohla spoľahnúť na to, že sa pôjdeme spolu zabávať, ale ak išlo nejakú vážnu vec, tak som za tým človekom nemohla prísť, nemohla som sa môcť dôveriť. A všetky tie kamarátstva skôr neboli ako boli. Ak vieš, ako to myslím. A ak aj ty máš takéto kamarátstva okolo seba a ty sa tiež cítiš osamelo, aj keď si v miestnosti je veľa teba je veľa ľudí a stále máš pocit, že môžeš za tým človekom ísť a môžeš mu povedať čokoľvek, čo chceš a cítiš sa, že nikto ti nerozumie, tak tomu rozumiem, lebo ja som sa tak cítila tiež celý život. A budem veľmi rada, ak si z tohto videa zoberieš nejaké rady a budeš môcť ich aplikovať do bežného života a pomôžu ti a nebudeš sa viac cítiť osamelo, keďže je to naozaj hrozný pocit a nikomu to neprajem zažiť, keď sa cítiš ako úplne outsider a vyčlenená z kolektívu a prídeš domov a nemáš za sebou ani jednu zmysluplnú konverzáciu a neustále v noci zastávaš s pocitom, prečo som sama alebo prečo sa tak cítim sama a prečo mi nikto nechápe a prečo mi nikto nerozumie a chápem, je to hrozný pocit. Reálne sama nie si, ale máš ten pocit. A je to najhoršie, lebo ty racionálne vieš, že máš okolo seba ľudí a ty vieš, že môžeš prísť za nimi, ale vieš, že reálne za nimi nemôžeš prísť. Nemôžem povedať pravdu, nemôžem povedať, čo sa ti stalo, nemôžeš robiť nič, proste si sama. Takže vítajte pri tomto videu ešte raz a dúfam, že to video aspoň trošku žijete. Musíme si uvedomiť, že osamelosť je len emócia a s každou jednou emóciou sa dá pracovať. A musíme si uvedomiť, aký je rozdiel medzi osamelosťou a samotou. Lebo môžeš sa cítiť osamelo a môžeš v miestnosti plných ľudí. Ale nie si reálne sama. Ale môžeš byť reálne sama. A môžeš sama do kina, alebo môžeš sama do cukrárne, alebo môžeš sama vonku, dáš si sluchatka do uši a stále sa nemusíš cítiť osamelo. Si spokojná sama so sebou. Si spokojná a šťastná vo svojej vlastnej prítomnosti. Nepotrebuješ nikoho. Si spokojná a šťastná sama so sebou. Môžeš sa cítiť osamelo, ale môžeme okolo seba ľudí. Môžeš byť sama a nemusíš byť osamelá. Takže v tom je to obrovský rozdiel. Osamelosť je pocit, že ti chýba spojenie buď sama so sebou, alebo s inými. Si s tými ľuďmi, ale nerozumieš si s nimi. Alebo nerozumieš sama sebe. Raz si myslíš toto, potom si myslíš niečo iné, a potom chceš tamto, a potom chceš zase niečo iné. Nerozumieš sama sebe. A preto je najdôležitejšie vybudovať vzťah sama so sebou. Zober si denník. Ja viem, znovu denník, ale je to fakt najdôležitejšia, najlepšia vec, čo môžeš pre seba urobiť. Zober si denník a každý večer píš na ten papier svoje pocity. Napíš, ako sa dnes cítila, napíš, čo ťa rozosmialo, napíš si, prečo si bola šťastná, prečo si bola nešťastná, kto ťa nahneval, napíš svoje pocity na papier. Snaž sa samu seba čo najviac poznať. Keď začneš seba spoznávať, pochopíš, čo vlastne chceš, pochopíš, čo ťa baví, čo ťa zaujíma, čo ťa nezaujíma, pochopíš samu seba a tým pádom vybuduješ lepší vzťah sama so sebou. Takže aj keď budeš tráviť čas sama so sebou, nebudeš napríklad v tú chvíľu niekoho okolo seba, nebudeš mať nejakú kamarátku alebo rodinu alebo kohokoľvek, ale budeš sama, tak sa budeš cítiť komfortne vo svojej vlastnej prítomnosti. Budeš sa cítiť dobre. Bude to prirodzené zostať sama so sebou. Nebudeš utekať pred svojimi čiernymi myšlienkami, nebudeš musieť byť s niekým iným, budeš mať potrebu byť s niekým iným, lebo budeš v pohode sama so sebou. Budeš vyrovnaná sama so sebou. Budeš sa tešiť z toho, že tráviš čas sama so sebou. Zober si prosím denník a začni si písať viac o svojich pocitoch, začni si písať o svojich myšlienkach. Čo ťa baví, čo ťa nebaví, či sa ti páčilo na tom dni, čo nie, kto ťa nahneval, kto nie, čo ťa naplňuje, pochopíš a porozumieš viac samej sebe. Musíš začať viac myslieť sama na seba. Ja viem, že myslíš na druhých ľudí a je to veľmi pekné a je to úžasné, že vždy pred seba kladieš svoju sestru, kamarátku, kohokoľvek, ale nie, musíš začať myslieť viac na seba. Keď budeš neustále klásť na piedestál iných ľudí, tak poprvé ti budú skakať po hlave a po druhé vždy budeš zanedbávať samu seba. Nie je to dobré. Jediný človek, na ktorého sa môžeš celý život spoľahnúť na 100%, ktorý tu pre teba celý život bude a vďaka ktorému sa budeš môcť cítiť čo najviac komfortne, tak to budeš iba ty. A preto musíš viac myslieť na seba.
Rozmýšľaj, čo je pre teba zábava, čo pre teba zábava nie je. Ako rada tráviš čas, svoj voľný čas, nielen práca, ale čo rada robíš. Začni na seba viac myslieť a začni robiť veci, ktoré máš rada, ktoré chceš robiť. A tým pádom začneš tráviť čas sama so sebou a tým pádom uvidíš, že sa nebudeš viac cítiť osamelo, lebo dokážeš byť šťastná aj sama so sebou. Ak miluješ varenie, tak var. Uvar si nejakú chutnú večeru, alebo sa tiež na tie super raňajky, ktoré si spravíš z toho avokáda. Ak miluješ behať, chod si zabehať. Ak miluješ počúvať hudbu, tak sa ľahni do postela a počúvaj 3 hodiny hudbu. Kašli na všetko, vypni notifikácie a venuj sa sama sebe. Počúvaj tú hudbu. Chápeš, rob veci, rob koničky, ktoré teba naplňujú. Nečakaj na ľudí. Keď ten človek nepríde alebo nemá na teba čas, tak na neho nečakaj. Venuj sa samej sebe. Rob veci, ktoré máš rada ty. A môže to byť jedno, že momentálne to pre niekoho nie je cool a že si, ja neviem, trapná, keď chceš hačkovať, keď teba vyhačkovať, tak hačkuj. Kašli na iných ľudí, čo si myslia. Tvoje koničky, tvoj život, ty si na prvom mieste, nikto iný. Tvoj názor na prvom mieste. Keď ty si myslíš, že hačkovanie je super, tak hačkuj. Alebo neviem, vyšívaj, alebo ja fakt neviem, chod si zabehať, rob čokoľvek, čo chceš. Nečakaj na iných ľudí. Venuj sa samej sebe, buduj vzťah sama so sebou. A uvidíš, nebudeš sa tak cítiť veľmi osamelo, lebo budeš tu sama pre seba a budeš robiť veci, ktoré máš rada. A nemusíte pritom nikto chápať. Stačí, že to chápeš ty. Stačí, že ty sa vtedy tešíš, keď to robíš. Lebo tvoje osobné šťastie je na prvom mieste. Ako som vravela, a ja som sa v minulosti cítila osamelo. Bola som sama, nemala som rovnaké záujmy ako moji rovesníci. Oni sa chodili piatky, soboty zabávať, ja som radšej bola doma a čítala som si a písala som si a podobne. A pochopila som, keď som sa začala venovať viac samej sebe a vykašľala som sa na nejaké piatňajšie výlety niekde za obchodiak s fľaškou a zistila som, že dokážem tráviť kvalitný čas sama so sebou. Nepotrebujem na to ľudí, aby som sa cítila, že som obľúbená, alebo že mám za sebou super deň. Nepotrebovala som validation od ostatných ľudí, nepotrebovala som uznanie od ostatných ľudí, aby som sa cítila, že tento deň bol super, ja som bola super a mám kopec kamarátov a všetko bolo fajn a na tých sociálnych sieťach to vyzeralo super, keď sme sa fotili. Venovala som sa samej sebe a začala som spoznať viac samu seba. Začala som čítať knihy, nevedela som, že milujem knihy a začala som milovať knihy. Nikdy som si myslela, že budem nejaký veľký knihomoľ, ale začala som veľa čítať a zistila som, že to milujem. Začala som chodiť do knižnice a požičala som si knihy. Začala som si písať romány a zistila som, že milujem písanie, že raz by som možno chcela aj písať knihy profesionálne, že ma to veľmi baví. Začala som to dávať na internet a vďaka tomu som si našla nových kamarátov, lebo som stretla ľudí cez internet, ktorí boli pre mňa tí praví. Nemusela som fejkovať, nemusela som sa hrať na niečo, na niekoho, kto nie som. Proste bola som sama sebou a bolo to super. Bolo to fakt super, takže nemusela som niekde byť povinne s niekým, koho som nemala rada a s kým som si nerozumela, len preto, aby som bola cool a aby som mala za sebou super deň a mala som pocit, že som v partii a podobne. Nie. Robila som si svoje a bola som šťastná. Zistila som, že necítim sa osamelo. Necítim sa. Bola som sama, ale necítila som sa osamelo. Bolo to naozaj pekné obdobie v mojom živote. Keď som to spievala, takže nájdi si niečo, čo máš rada a kašľ na ostatných ľudí. Zistíš, že aj vďaka tomu, že začneš robiť niečo, čo máš rada ty a nie niekto iný, tak si nájdeš tých ľudí, ktorí tu sú pre teba a budete mať spoločné záujmy a zistíš, že títo ľudia sú pre mňa a nebudeš sa cítiť sama. Zrazu budeš môcť bojovať s tou osamosťou, lebo budeš mať na to ľudí. A budeš mať na to takých ľudí, ktorí sú fakt pre teba. Nie nejaké akože kamarátstva alebo falošné kamarátky, ktoré ťa vám bodnú do chrbta, keď ťa nebudú potrebovať a podobne. Rozumiem, keď ti chýba spojenie a chceš si nájsť niekoho, koho budeš mať rada a budete spolu tráviť čas a budete spolu chodiť vonku a pôjdete spolu do kaviarni alebo pôjdete spolu do Tatier na výlet, čokoľvek. A rozumiem, že potrebuješ niekoho, lebo človek predsa sociálny tvor a viac sa cíti komfortne, keď nie je sám. A je super nájsť si človeka, ktorý je tu vždy pre teba a ktorý ti rozumie na 100%. Ak si fakt chceš nájsť niekoho, ktorý bude takto pre teba vždy v dobro aj v zlom a ktorý sa k tebe bude hodiť 100%, musíš pochopiť, že, ako som povedala, najprv musíš začať pracovať sama od seba. Lebo ak ty seba samu nemiluješ, alebo sa nemáš rada, alebo sa zhadzuješ, alebo nemáš k sebe vybudovanú sebaúctu a podobne, tak ani ten cudzí človek ťa nebude mať rád. Lebo ako ťa môže mať rád niekto cudzí, keď ani ty samu seba nemáš rada? Ty, čo by si mal byť najväčší fanúšik, čo by sa mal vždy podporovať, čo by si mal pri sebe stať.
ako chceš, aby ťa mali radi iní ľudia. Takže najprv musíš napraviť ten vzťah sama so sebou. Musíš si budovať sebavedomie, musíš si budovať sebaúctu. A musíš začať mať rada samú seba. Lebo ak sa nemáš rada, tak to bude veľmi ťažké aj s inými ľuďmi. Nikto nechce byť, môže to byť trochu kruté, keď to poviem na rovinu, ale nikto nechce byť kamarát s niekým, kto je nesebavedomý a kto o sebe pochybuje a kto sa neustále shadzuje. Každý chce byť kamarát s niekým obľúbeným a sebavedomým. Ty sama ideš za ľuďmi, ktorí sú populárni a ktorí sú veľmi a sama ich obdivuješ. Sama obdivuješ takých spevákov a hercov a vyťahuje ťa ich sebavedomie. Takže ty sama musíš budať svoje sebavedomie, aby si dokázala nájsť ľudí, ktorí tu budú pre teba. Nikto sa necíti komfortne pri človeku, ktorý neustále pritakáva a nemá vlastný názor a bojí sa povedať svoj vlastný názor, lebo čo ak ho povieš a potom ten človek ťa odsúdi alebo nebude chcieť byť s tebou kamarát. Musíš stať za svojím názorom, musíš stať sama pri sebe. Musíš mať to sebavedomie, lebo nikto nechce byť s takým človekom, ktorý neustále stojí a pritakáva a je 5,50 a čo ďalej? Čo s takým človekom? Ani si nepokecáš, lebo on ti nič reálne nepovie. Musíš najprv vybudovať vzťah sama so sebou a musíš sa snažiť byť najlepšou kamarátkou sama pre seba, aby si mohla byť najlepšou kamarátka pre niekoho iného. Ak neberieš sebavedomie a sebelásku, skús niekoho osloviť. Skús si niekoho nájsť. Napíš niekomu cez internet, nájdi si niekoho na Instagrame alebo TikToku, ktorý ťa osloví svojim contentom a povieš si, super, ten človek vyzerá, že je vhodný pre mňa. Skús si nájsť niekoho cez sociálne siete, napríklad Bumble alebo podobne. Je to super sociálna sieť, kde si môžeš nájsť kamarátov. Skús niekomu napísať na Facebooku, do nejakej skupiny, ako som vravela miliónkrát, keď vás spája láska ku psom. Skús si pozrieť nejaké skupiny, kde sú milovníci psov. Rozumieš, môžeš si nájsť miliónmi spôsobov niekoho a skús to. Skús sa niekoho prihovoriť na ulici, alebo susedke začnite klabiť o koláčoch. Niekde musíš začať. Alebo vidíš nejaké milé dievča v škole, nejaká nová prišla od niekiaľ. Skús si osloviť. Možno zistíš, že to super dievča, budete kamarátky. Chápeš? Musíš sa začať socializovať a musíš to robiť ty, lebo nikto za tebou nepríde. Ak to ty neurobíš, nikto nezachráni a nikto za tebou nepríde, lebo ty si tu pre seba. Ty sa musíš zachrániť. A keď to neurobíš, budeš navždy sama. Budeš sa navždy cítiť osamelo. Musíš si niekoho nájsť. A musíš sa o to pokúsiť. A nemôžeš sa zdávať vopred, že OK, nejde mi to, alebo nevyšlo mi to, alebo nikto ma odmietol. Nie. Choď za tým ďalej. Lebo ak to neurobíš ty, tak to za teba neurobí nikto iný a navždy sa budeš cítiť osamelo. A navždy je mi dlhá doba. Možno už máš kamarátov, možno si už v nejakej partii, ale možno si dobre nerozumiete. Možno si ako ja a hrala si sa na niečo, čo nie si, len aby si zapadla. Stále skúsi nájsť iných kamarátov. Nemusíš zostať do konca života s niekým, koho nemáš rada, alebo kto ti nesadol. Skúsi nájsť niekoho, kto bude vhodný pre teba, kto bude mať rovnaké záujmy, s ktorým si budeš môcť užívať deň. Každý deň, nielen raz do týždňa na silu niekde, ako hovorím, v piatok pri fľaške. Takže skúsi niekoho nájsť, nevzdávaj to a hľadaj, až kým nenájdeš, lebo ja viem, že tu niekto je pre teba. Každý máme niekde svoje spriaznené duše a každý máme niekde ľudí, ktorí budú pre nás vždy. A nielen vtedy, keď to potrebujú, alebo nielen vtedy, keď chcú pre zábavu a podobne. Musíš veriť, že si niekoho nájdeš. Nezúfaj, že si sama a tak toto zostane do konca života a už sa s tým zmierila. Nie. Je okolo nás milión ľudí a medzi tým miliónmi ľudí sú ľudia, ktorí tu sú pre teba. Ktorí tu budú pre teba, ktorí sú takí ako si ty, ktorí ti budú rozumieť. Hlavne sa prosím, nesnaž rada niekoho, kým nie si. Nesnaž sa fejkovať. Buď sama sebou, buď prirodzená, buď úprimná, buď sama sebou, prosím. Lebo ak začneš fejkovať a ľudia teba začnú mať radi kvôli tomu, kým reálne nie si, ale kvôli tvojej maske a potom budeš musieť fejkovať do konca života, alebo ako si to predstavuješ? Chápeš, tá maska ti raz spadne a začneš byť sama sebou a tí ľudia budú povedať, OK, kto si? Ja si nechcem byť kamarátka, ja chcem byť s tým človekom, čo predtým, ale ty nedokážeš fejkovať do konca života. Takže musíš byť sama sebou. Nesnaž sa hrať na niekoho len, aby si zapadla. Nesnaž sa predstierať niečo len, aby si bola obľúbená. Ak raz miluješ, ako hovorím, varenie, tak nepredstieraj, že máš šport, lebo ak ti ten človek pozve niekam športovať a ty budeš pozerať na tú tenisovú raketu, nebudeš vedieť, čo s ňou, tak to bude dosť zle. Takže prosím, buď sama sebou a uvidíš, niekde sa nájdú ľudia, ktorí sú presne ako ty, ktorí sú rovnako šialení ako ty, ktorí rozmýšľajú rovnako ako ty, ktorí sú presne ako ty. Keď som si ja našla svoju najlepšiu kamarátku, tak bol to úžasný pocit, lebo nemusela som zahrať na nič a môžem povedať čokoľvek, môžem byť sama sebou, 100%
sama sebou a nemusím fejkovať. Je to úžasný pocit, keď sa môžem zhovoriť úplne so všetkým. Môžem rozprávať, čo chcem, nemusím sa kontrolovať, nemusím rozmýšľať nad každým jedným slovom, čo poviem. Som sama sebou. A ak jej poviem, že OK, chcem ísť do Londýna, tak ona už dnes večer kupuje letenky a zajtra letíme. Tak veľmi si rozumieme. Sme úplne zohraté, máme rovnaké záujmy, rovnaké koníčky, rovnako šialne rozmýšľame, máme úplne rovnaký vibe a ak som si našla našu kamarátku a to som si myslela, že v živote nájdem, tak si nájdeš aj ty. Ja som si tým istá a verím a dúfam to, že sa to stane a budem na to myslieť, že sa to stane. A ja viem, že ty to uhráš, ja to viem. Nakoniec chcem dodať, že ty za nič nemôžeš. Nemôžeš za to, že sa cítiš osamelo, nemôžeš za to, že si reálne sama, za nič nemôžeš. Z veľkej časti za to môžu v dnešnej dobe sociálne siete. Namiesto toho, aby nás spájali, keďže sú to sociálne siete a ide o to slovo, že sociálne, tak nás rozdeľujú. A celé dni iba scrolluješ do nekonečna, sem tam dáš like, sem tam dáš koment, niekoho občas follownieš, ale to je všetko. Reálne s tým ľuďmi nekomunikuješ, reálne nebuduješ žiadne vzťahy, ani väzby, ani nič podobne. Každý sa len predvádza pre niekým iným a každý niečo postuje, ale reálne s nikým nekomunikuješ. Keď ideš na rande, tak s tým človekom sedíš pri stole, ale každý pozrie do svojho mobilu. Namiesto toho, aby ste sa rozprávali medzi sebou a ako normálni ľudia komunikovali o tom, aký ste mali deň a podobne, tak si každý otvorí mobil, jeden sa smeje na memečku, druhý sa smeje na nejakom vtipnom rile. Chápeš? Ste vo svojej bubline, vo svojom svete a reálne nekomunikujete, reálne nie ste spolu. Alebo keď vidím niekde nejakú partia ľudí, mladých ľudí a oni sú proste na mobile a každý pozerá do toho svojho, majú pred sebou drinky, ale nikto s nikým nekomunikuje. Potom sa odfotia, hodia tú fotku na Instagram, pochvália sa, že boli spolu, ale to je všetko. Reálne oni spolu proste neboli, lebo oni boli všetci na mobiloch, v tom svojom vlastnom svete, v tej bubline. Chápeš? Takže to, že sa cítiš osamelo, alebo že si reálne sama, alebo si obklopená ľuďmi, ale každý ten človek je na mobile a nemáš si s kým vlastne čo povedať, lebo poprvé toho človeka to ani nezaujíma, radšej proste pozerať do mobilu ako na teba. A po druhé, všetko ten človek už zistil cez ten Instagram a reálne o čom budeš rozprávať, on už vlastne všetko vie. Chápeš? Rozumiem tomu, ak sa v dnešnej dobe cítiš ako mladý človek sám, lebo fakt za to môže dať dnešná doba. V minulosti ľudia viac strávili spolu čas, nevenovali sa viac jeden druhému a chodili spolu vonku a na ihrisku bolo veľa ľudí a nie len deti, ale aj mladí klebetili po lavičkách, teraz vyjdeš vonku a nikto nikde nie je. Proste je tam strašne málo ľudí a keď už sú, tak majú vlastne sluchátka, majú mobily, sú vo svojom svete. Takže nezúfaj, nemôžeš za to, neobvinuj samu seba, za nič nemôžeš. V veľkej časti, ako hovorím, za to môže doba. Takže proste neobvinuj samu seba, lebo nie je to tvoja vina, že sa cítiš sama. Nie je to tvoja vina, že aj reálne sama si a cítiš sa ako outsider, alebo cítiš sa ako ubožiak, že nemáš nejakých kamarátov alebo podobne, ty za to nemôžeš. Ty za to nemôžeš, lebo v dnešnej dobe je naozaj veľmi ťažké nájsť si kamarátov mimo školu a mimo prácu. Je to fakt veľmi ťažké nájsť si niekoho. Ľudia sa už nerozprávajú na vlakovej stanici alebo na zastávke autobusu alebo podobne. Ľudia radšej pozerajú do mobilov. Takže je to fakt veľmi ťažké si v dnešnej dobe nájsť niekoho. To je jedno, či vzťah alebo kamaráta, proste je to veľmi ťažké. A na záver poviem, ak sa naozaj cítiš osamelo a máš stavy úzkosti alebo paniky alebo nemôžeš noci spávať a naozaj sa trápiš, že si sama a nemáš sa komu zdvoriť, keď máš nejaké problémy a máš depresiu, tak vyhľadaj odbornú pomoc. Nemáš sa za čo hanbiť, je to úplne normálna vec. Všetci máme problémy, všetci sa máme občas psychicky úplne strašne a sme na dne a možno sa o tom až tak veľmi nerozpráva v spoločnosti, lebo je okolo toho vytvorená stále u nás stigma, ale potrebuješ vyhľadať pomoc. Nechávaj to len tak a keď máš jedné myšlienky, musíš sa s nimi niekomu zdoveriť. Takže vyhľadaj odbornú pomoc, nájdi si terapeuta alebo psychológa alebo psychiatra. Existuje milión stránok alebo liniek, kde môžeš zavolať. Stačí za sekundu zobrať mobil a napísať do Google. Každá jedna celebrita má v dnešnej dobe vlastného terapeuta, keď leží na tom gauči a tá tetuška ho počúva s tým notesom v ruke, takže nemáš sa čo hanbiť, je to úplne normálna vec. Psychické zdravie na prvom mieste, ty si na prvom mieste, ak sa cítiš osamelá, nájdi si niekoho, komu to môžeš povedať. Dúfam, že ste si užili toto video, ja som si ho veľmi užila a dúfam, že toto video pomôže v tom, že si nájdete kamarátov, alebo sa nebudete cítiť tak sami a osamelo a podobne.
A budem veľmi rada, ak mi hodíte like, ak mi napíšete nejaký pekný komentár, ak mi dáte nejaký návrh na nejakú tému, ak chcete, aby som ju rozoberala, vždy si čítam všetky komentáre, takže pokojne. A taktiež budem veľmi rada, ak skočíte na môj Instagram, hoďte mi tam follow, môžete sa pozrieť, čo robím vo svojom bežnom živote. A taktiež budem rada, ak mi napíšete nejakú správu a môžem pokecať. Už sa nebudete cítiť jak sami, moje správy sú otvorené a som tu vždy pre vás, takže budem naozaj veľmi rada. Takže poďme na to. Pochopíš, čo? A v tomto... čokoľvek. Z tohto videa... prečo to nejde? Som vyjela Ja sa neviem vykoktať. A musíš mať že